Ty už si asi na mape, že? No, mne sa to načíta, mne sa to tak do 3/4 vždycky tak rýchlo načíta a potom mi to tak... ide tak pomalšie, ale dostávame sa na kritický bod. A zdá sa, že to... You're now playing Synergy on Steam. Bože, presne toto minule ukázal na tom Jinx TV a najviac ma štve, že už ani to mi nejde. Ježiš, mňa spálil oheň. Môžeme začať? Počkaj, už ideme točiť? No. Hej! Vítame vás, Flinty aj. A Olegunár? No, tu sme minule skončili, po dlhom výpadku. Spôsobenom predovšetkým mnou, mojou absenciou, za čo sa ospravedlňujem. A nie, trénoval som poctivo Half-Life, trénoval som faily. Máte sa na čo tešiť? To kde sme? Dobre, snaha bude, asi sa musíme pokúsiť rozbiť tento... Jež, prečo mi zazdalo do ruky? Ja chcem túto kvačku. Halucinogénu kvačku z pitona. Dobre, rozbili sme to? Počkej, čím sa zahne? Ja tam nemôžem prejsť. Ty vole, laggy face. Superovo. Very terrible. Aha, už. A ja som si to nastavil na C-čko ako crouch. Áno, samozrejme, teraz mi nezabudol niekto napísať na Skype. Zdravím všetkých, ktorí mi píšu na Skype. A to sa dá zastreliť? Či? Asi nie. Aha, to už je. Ja, že čo sa to nehybe. Že Už po nich strieľajú. Čakaj, no, tak ja musím ísť tak nejak... Hej. Mám ísť cez tieto ruiny. Headshot. Kde si? Sem dole k týmto vagónom? Aha. Snažím sa. Ježišmarja, lagi, to sú lagi. Oh shit. Poď za mnou. Take some ammo. Počkaj, kam si išiel? Do tej... Tuto okolo týchto rúr a... Áno, tam do tej rúry. Nie dovnútra do tej rúry, okolo. Áno, dovnútra. Tak. Aha, a potom doprava, chápem. A opäť tu máme... Bol raz jeden život. Vítajte v Trubici. Máme tu málo. A je tu nejaké rádio. Kde mám rádiovku? Teraz po rebríku? Climbing the ladder, fuck. Zabudol som chodiť po rebríku. OK. Oh, fuck, ja som to... No ty vole, no tak toto som dobre. Toto som akože dobre sa teraz odrbal. Prepáčte za výraz, ale musíme si dať ešte jeden okruh. Determinačný okruh. Holy fuck. Dá sa, že ty sa opäť dostaneš na koniec mapy, kým teda ja sa dostanem aspoň do polovice. Nevadí. Stávajú sa aj takéto veci. Ale čo to? To si ty? Kde si, poď to tam. Si ma prišiel. Áno, ja sa snažím len. No však poď hore tým rebríkom. Som tu. Som. Ja idem po tomto presprejovanom múre, áno. Už ťa vidím. OK. A túto máme nejaké EO. Bonusovú. Drpičku. Poď. Opa, som. Idi. Počkaj tam. Jeden pedofil. Aha, no pustíš ma, alebo čo? Jaj, naspäť? Do jednoty kúpiť kilo chleba. Zase to nemôžem dostať preč. Shit, chytila ma tá zombie. Ja sa za to nemôžem dostať preč, omg. Ja som sa tu ako bugol. Áno, tak vidíte to, Flinty aj nám pribral.
A teraz sa nám zasekol takže sa nemôže dostať preč. A my sa pokúsime cez túto trubicu prejsť pomocou úhybného manévru. Tak. Ja zatiaľ postrieľam tieto chobotnice. A sú to... Ja som zabugovaný. To som neviem. Dobre, nemám náboje. Lebo si... Čo? No, kolo. Som ich všetky vystrieľal. Neviem si šanovať veci. Ide mi, chcem to obísť? Tak to nejde. Oh shit. Nemôžem ti pomôcť. Nemám náboje. Justné. What the fuck? Akože Gčko má byť gravity gun, nie? Či? Čo? Kto vyskal? Samara. Samara. Aha, teta. Trúbku a rovno ju... Presne tak. Ináč je zaujímavé, že vôbec jej nevadí, že jej spôsobuješ vnútrolebečné krvácanie a kľudne rozprávať ďalej. Je to zrejme nejaký humanoidný robot, ktorému absolútne nevadí. Počkaj, si sa teraz vrátil od tej tety naspäť? Ja som išiel do tej rúry. Aha, do tej rúry, tam si to rozfaklil. Ináč dojde mi baterka, tak si trošku vypnem. Do faka hedy, nejde mi tam vyskočiť. A vieš čo, my potrebujeme Čo potrebujeme? gravitačnú... Nie, gravitačnú nepotrebuješ, len tam vyskoč. Čiže sa musím rozbehnúť a tak nejak? Alebo čo? No ty vole. Však on tam nevyskočí. Ja som sa potom nejako vyskočil. Ja neviem už. Máš sa teda aj so šprintom a potom... Fuck. Dobre. Táto hra ma neprestáva prekvapovať. A ja veľmi, že idem rozstreliť ten vrchný. Koč? Je to čistá voda? Nie, je to kyselina. Kauza kyselinári. To nikdy nevieme. Ponor sa pod vodu. What? No. A utopíme sa. Už som pod vodou. A teraz? Som pod vodou. Ale topím sa. Neutopíš sa, neboj sa. Vylez. O, Teraz vylez. se barely všade okolo. Čo ja zakradal? Počkaj, a jak si tam do tej rúry sa dostal? A flinty? Ako... Ináč tu by sa celkom... hodilo hrať za krabou, lebo... Tak ty plesknem. Tak ty pustím. Počkaj, však mne sa tam nedá prejsť. Konečne. Tieto FPS hry mi spôsobujú veľké ťažkosti vzhľadom na moje obmedzené odhadovacie schopnosti. Ale netreba sa vyhovárať, treba byť... Ináč ja mám iba kvačku, tak potom sa nečuduj, keby som náhodou ťa akože neobraňoval, veď aj tak ťa moc neobránim, ale shit! Jakú máš poškvinenú. Ole Gunnar is down, Black Hawk down. Dobre, aspoň ma zrodilo pri tebe a mám full aimov, alebo nemám? Mám? No na čo ti je, keď ja tak nevyužívaš? No tak to, hej. Využívať ho využívam, len akurát, že sa s ním neviem nikam trafiť, no. Jaj, tam je táto chobotnica. Shit, ja som vedel, že má... To je nejaký slís? Shit. Aha. Je to klusky, jak... Čo? To čo je? No, on je to klouže. Ty trov. Musíme prerušiť, musíme získať kontinuálny transfunkcionér. Počkaj. Ty vole. Týchto chobotníc je akože... Veľa. Počkaj, teraz to buchne. Bum. Dž.
Ja sú mŕtvi. Ale im ovisli. Ja? Zase vyznelo trošku. Jak z nejaké reklamy na one. Proti... Nie, teraz príde moja smrť, vážení diváci. Prichádza voda. Get ready for a laggy face now. Doplňujem niečo, čo strieľa. Ja nevím už. Oh, I'm dying. Oh shit. Holy fuck. Jak ma vyhodil. Ty vole, toto bola riadna katapultáž. Tak toto si musíme zapakovať. I believe I can fly. Jak ma vyhodil. No tak určite. Akurát škoda, že ja som si nezapol fraps. Že som nemal možnosť zachytiť screenshot. Skôr ako sa utopím. No, Počkaj, teraz z tejto palete Intensive Royal Color Creme mám ísť kde? Akoby tu niekto asi. Oh shit. Čiže mám ísť tam ďalej smerom k tým? Vlado po mne A jak- strieľa, ale ja neviem kde. Jaj ty. Jak si sa dostal cez túto mrežu? Aha, semi-led. Fuck! Ka. Asi chce kakať. God. Poďme. Počkaj, sem do tejto trubice, akože? Či? Ako zmeniť tú skúru neheslo na pustíme. To čo má? A práve ste mali možnosť počuť môjho brata. Ktorý pýtam. Aha, okej. Daj tam peep-hole. Fuck. To heslo nie. Nie, teraz nemôžem. Že to tam nechaj bude sranda. Toto teda nevypýtam. No čo je? No však idem. No, dej, Sem hore som do jak do- jednoty. Na rožky. Jak sa mám dostať sem hore na toto po... Tak ďaká, si sa sem dostal? Však si tu pre chvíľku bol tu troll. Vo vode iba. Vode, tvoja hlava je ako tak vo vode. Pôjdem z tejto strany a teraz tu popreskakovať cez tieto one, áno? Áno, len keby mi to... Dobre. Ježiš Kriste, jak ja nemám rád tieto... Nebo daj si padol? Nie. Dal som si betonové papučky. Aha. Ti zabetonovali nohy do lavóra? Červená krvinka sa úspešne dostala. Waiting for the team. Fuck. Ja som sa predčasne... Áno, lebo ti hovorím, že stoj ty Oh, troll. Ja som počul informáciu o betonových papučkách.
pôjdeš na prvú šupu, ja som to jebol 3-4 razy. Som to dokázal. No lebo si mi to dobre pripravil ako správny gaming mate. Tohto máme zabiť? Operácia Vaška? Či No on je proti s nami? nám, Ja už neviem. zdrhaj. Kto nehrá s nami, hraje proti nám. Mal som úmysel povedať Či niečo na dvoch, iné, 2 na ale 2. to by si nehodilo. Či na Jako? 2, 2 na 1, 1 na nikoho. Shit, too many lags. Too many damn lags here. Akurát na boje. No tak bohužiaľ, tak... No, oh shit, I'm dying. Vážení priaznivci gamingovi, toto sú moje Tak posledné sa skovaj, ty blázen. Stojíš tam na prostriedku, jak jak babka na trhu. Však ale on si ma nájde. Ja si ťa nájdu, třeba v Praze nebo v televízii. Áno, na prostriedku beha, niečo najlepšie vidí. Tak on ma nájde všade, nie? Ty si to bol. Fuck. Ja som sa obetoval pre záujmy týmu. Vidíš, bolo vlastne keď si... Prezdávam mi týmu, ja ťa tu čakám v dverách jak... debil. Kyselina? Ne. V tejto hre sa normálne naučíte nový plavecký štýl. A to vlastne neplávame, to je taká voda po kolene. No. Ináč to mi pripomenulo jednu takú vecičku, čo som No je to sledoval. čo bolo? Dobre. A myslím si, že toto si aj pamätám, túto klzavú časť. Počkaj, tu sú mreže. Či? Aha, Poď sem. Necháš ma? Vykagas. Som ešte nevidel. Demokracia. ideme do nejakej hradnej veže. Party hrad. Party hrad. Nesekaj. Kurva, je to neviem. Typol. Spustil sa nám nejaký alarm. Ukradli mi auto. To čo? Tvoja Plamen? hlava je plamen. To Plamen. piči. Ďaký, že sa k tebou idem. Počkaj, ja už vlastne... Kolik mám ešte emo? 12? 12. No a sme späť po menšom strihu. Začal sekať. Aha. Ja tam dokonca napísalo dočasne, že connection lost. Ale už je to... Nezačínaj zasekať. Sekanu si dáme potom. No tak vidím, že tento gameplay budeme sa predčasne ukončiť. Potom budeme pokračovať od druhej mapy. Táto mapa dosť seká. Strácam trpezlivosť. Aha. Dobre, teda, jak povíš? Dobre, no už sa sami, TNTI a... Are you ready?